Projekt Lady Chef z dielne manželov Sisákovcov neprestáva milovníkov kvalitnej gastronómie prekvapovať. Po prvej desiatke výnimočných žien gastronomického sveta prvýkrát prekročili hranice Európy a minulý týždeň predstavili verejnosti dámu z Konga so zaujímavým príbehom, ktorá svojim kuchárským umením prerazila v Taliansku. Manželia Sisákovci načali druhú desiatku výnimočných žien zo sveta gastronómie v rámci projektu Lady Chef. V závere minulého týždňa prekročili hranice Európy a verejnosti predstavili v menu štyroch rúk šéfkuchárku z Konga Vitoa Golubi, ktorá sa cez mnohé prekážky presadila až v Taliansku. Prišla ako prisťahovalkyňa, tak prvé noci strávila na stanici. Jej prvými jedlami boli jedlá, ktoré našla v koši rýchleho občerstvenia. A dnes varí pre Naomi Campbell, varí pre Chanel počas Fashion Weeku v Miláne a pre ďalšie celebrity. Má 12 medzinárodných ocenení a jej príbeh je určite inšpiratívny. Vitoár nás oslovila tým príbehom, to pevnou vôľou, referenciami, ktoré sme sa o nej dozvedeli. A samozrejme aj tým, že sme už chceli vyskočiť z Európy a tá Afrika je gastronomicky najzáhadnejšia a tým činom aj najzaujímavejšia. A to bol aj cieľ návštevy tejto Lady Chef v Poprade, poodhaliť cez chuťové poháriky korene svojej rodnej hrudy. Stala som sa šéfkuchárkou v Taliansku, no nebolo to ľahké. Absolvovala som kulinársku školu a zamerala som sa na svoj cieľ. Moje srdce bije pre dva domovy, a to v Kongu i v Taliansku, a preto sa snažím cez gastronómiu prinášať kombináciu týchto dvoch odlišných svetov. Je to náročné, ale pomohlo mi to zistiť, kým skutočne som. Jej menu, ktoré pripravila pre hostí v Spišskej Sobote, obsahovalo veľa zeleniny i ovocia, ako býva zvykom v Afrike, no namiešala do toho aj kus Talianska. Svojím šarmom oslovila v menu štyroch rúk aj samotnú Zuzanu Sisákovú, ktorá je tak opäť o ďalšiu výnimočnú skúsenosť bohačia. Už také prvé dojmy, ako ten prvý luk, bol veľmi príjemný. Ako osobne sme si sadli aj tu dole v kuchyni, dnes aj včera vlastne sa varilo od rána do večera. Tešilo som sa na ňu, lebo na takýto kontinent sme ešte nezavítali, ako je Afrika, takže boli to pre mňa úplne nové výzvy, nové očakávania a dopadlo to veľmi dobre. Sama popradská šéfkuchárka sa s mnohými kombináciami chutí ešte nestretla a o to prekvapujúcejší zážitok to bol aj pre hostí manželov Sisákovcov, ktorí zavítali na gastronomický večer do ich reštaurácie. Tu sa snívajú mnohé gastronomické sny a preto možno očakávať, že ďalšia ponuka osobností projektu Lady Chef bude ešte výnimočnejšia a o to zaujímavejšia.